Dnes sa vrátime do dávnych čias Mezopotámie, kde sa v polovici 4. tisícročia pred Kristom objavili Sumerovia. Civilizácia, ktorá nám tu zanechala mnoho fascinujúcich artefaktov, informácií a tiež mnoho záhad, nad ktorými si vedci, historici a rôzni laickí bádatelia lámu hlavu. Samotné texty Sumerov spomínajú, že ich predkovia zostúpili medzi rieky Eufrat a Tigris z Vysokej hory a tu založili novú domovinu. Tu nazvali ako Kengir, čo v preklade znamená krajina majstrov civilizácie. Jedna z najstarších sumerských legend hovorí o stvorení prvého človeka z hliny na radu múdreho boha Enkiho. Bohovia vytvorili stvorenie, ktoré im malo slúžiť, no spočiatku bol tento tvor veľmi primitívny.